Svetová kuchyňa s radosťou. Svetová kuchyňa s radosťou. Čaute priatelia a všetci milovníci dobrého jedla. Vítam vás pri ďalšom diele Svetová kuchyňa s radosťou. Rozhodol som sa na základe ohlasov mojich kamarátov a samozrejme vás divákov, že vám prinesiem vždy 3 jedlá z určitej časti sveta. Nakoľko máme vonku krásne slnečné počasie, dievčence vytiahli minisukne a chlapci sa vyzliekajú do pol pása, rozhodol som sa, že vás privediem do teplého Karibiku. No a prvé jedlo, ktoré budem z tohto teplého Karibiku variť, má príznačný názov Slnečné karibské pyrohy. Na prípravu tohto jedla nepotrebujeme veľa vecí. Je to len zelenina, múka, maslo. Prvé, čo si spravím, je cesto. 225 g hladkej múky. Vážime 225 g. 125 g masla nakrájeného na kocky. Svoje teploty nie je roztopené úplne na panvici. Takto. Lyžička soli. Čajová lyžička soli. Niekto povie aj štipka soli, ale ja mám radšej, keď to je lyžička soli, lebo presne neviem, koľko tam toho mám dať. To je dobrá pomôcka, čo držíš v ruke. No. Moja najobľúbenejšia. Takže. A ešte lyžička a pol turmeriku, alebo myslím, že na Slovensku sa to povie kurkuma. Takže lyžička a pol kurkumy. Potom sa nám cesto krásne zafarbí do žltej farby. Bude vyzerať slnečne. Teraz si to cesto pekne vymiesime. Maslo musí byť úplne nadrobno, aby tam neostali žiadne hrudky. Práve preto som spomínal, aby bolo maslo troška roztopené. Lepšie sa zmiesi do cesta, do múky. Tak. Maslo mám vmiesené do múky a keď vám to už bude pripomínať strúhanku, nalejeme do tejto zmesi 4 až 5 poliekových lyžic vody. 4, 5. Cesto by malo byť vymiesené tak, aby sa vám nelepilo na ruky. Tak. Čo vám zabere hruba 5-10 minút. No. Tak. Keď máme takto cesto vymiesené, dáme ho späť do misy a na 30 minút do chladničky. Medzi tým, ako je cesto v chladničke, si pripravím zmes, ktorá pôjde do pyrohov. Tam budeme potrebovať 2 mrkvy, ktoré nakrájam na kocky. Dve menšie mrkvy, nemusia byť veľké. Nekrájajte tie kocky veľké, lebo potom to bude dosť robiť problém, keď to budete dávať ako náplň do pyrohov a ťažko sa ten pyroh bude zavierať, keď sú tie kocky obrovské, takže snažte sa robiť také menšie kocky. Zatvárať. Zatvárať. Čo zatvárať? Nezavierať. No. Ako budem krájať zeleninu, dám si variť vodu. Tak. Ďalšia z vecí, čo pôjde do tejto zmesi, sú 4
jarné cibuľky. Mohol by si povedať, že prečo si vybral tento recept? No, prečo som vybral tieto recepty? Pretože všetky ingrediencie, ktoré idú do tohto receptu, môžete kľudne kúpiť aj na Slovensku a nemusíte cestovať na Jamajku. Takže kľudne si môžete doniesť Jamajku domov. Ďalšiu zelením do zmesi je žltá paprika. Dáme pred semínka. A aj túto papriku nakrájame na malé kocky. Recept pochádza od jedného známeho jamajského kuchára a spisovateľa jedál, ako som to povedal, Levyho Ruta. Ten sa rozhodol, že pozbiera všetky najznámejšie alebo najtradičnejšie jedlá z Jamajky a napíše ich do jednej knihy. A tak vlastne vznikla jedna vynikajúca kuchárska kniha Karibské jedlá a z nej aj pochádza tento recept. Ďalej, aby som nezabudol, nakrájam si 100 g oranžového syru, ale môžete použiť aj iný syr, žltý alebo klasické syry. Ale tu sa dá kúpiť aj oranžový syr, takže aby to dodalo zase tú letnú farbu. Takže ďalší bude dyňa. Je to sladká dyňa, v anglicku má názov butternut squash. Neviem, ako sa to povie na Slovensku. Je to typ tekvice, hej. Voda sa mi pomaly začne variť a ja tam môžem dať na 4 minútky povariť mrkvu, papriku a tekvicu. Medzi tým, ako sa mi varí zelenina, zmiešam jarnú cibuľku, syr a 200 g kukurice do veľkej misy. Posolím to 2 lyžičkami soli. A nakoniec do toho nakrájam petržlenovú mňať. Zhruba toľko to. Čo je asi 4 alebo 5 polievkových lyžic. Na drobno. Šamko. Dobre. Zelenina je uvarená. Recedím ju. A vysypem do misy. Všetko to ešte raz poriadne premiešam. A zmes na naplňanie pyrohov máme hotovú. Cesto bude v chladničke ešte tak 10 minutiek. Ja si môžem na chvíľu oddychnúť. 30 minút nám ubehlo a môžem vytiahnuť cesto z chladničky. Tak. Teraz ho vyšuľam na malý valček. Tak. Asi tak na dĺžku pracovnej dosky, čo je zhruba 40 cm. Predtým, ako som vyťahol cesto z chladničky, dal som si predohriať trúbu na 200 stupňov. Môžem začať. Nakrájam 8 rovnakých kúskov. Tak.
lukom a valčekom. Vyguľame z toho placku. Rozbijem si jedno vajíčko a rozmiešam v tanieri. Potrieme kraj. Osem pyrohov mám na plechu, teraz ich každý poprepichuje vidličkou a potriem každý jeden rozmiešaným vajcom. A ešte pre istotu mám troška masla, aby sa mi nepoprilepovali na plechu. Môžete dať aj papier na zapečenie, ale ja ho momentálne nemám, lebo sa mi minul, takže tam dávam maslo, že sa mi neprilepí. A šupnem ich na 25 minút do trúby. Pyrohy mám krásne upečené a môžem ich naservírovať na tanier. Dáme dve. Na začiatku si vravel, že je to levné jedlo a k tomu patrí najlepšie pivo na svete. Parádička. No ale tak, najprv vyskúšame tie pyrohy, nie? No. Dobrú chuť. Na zdravie. Perfektné. Jasné. Zapijeme to. Vôbec mi tam nechýba mäso. Na zdravie. Tak to bolo prvé z 3 jedál z karibskej kuchyne. Ďakujem vám za pozornosť a uvidíme sa na budúce. Čaute.